Najmä v tomto ročnom období sa ľahko môže stať, že spod kolesa auta vyletí kamienok, ktorý, ako na potvoru, trafí do predného okna na vašom aute. Zvyčajne nestihnete zareagovať a tak zostanete s problémom sami. Predné sklo to už je dosť veľká finančná položka pri výmene, lenže poškodenie sa dá opraviť. Najlepšie je ísť do špecializovaného servisu čo najskôr, lebo z relatívne malej škody môže byť väčšia. Vonku je zima, v aute kúrite, rozdiely teplôt môžu spôsobiť, že trochu poškodené sklo praskne, rovnako mu neprospieva jazda cez retardéry a iné prekážky. Takto môžete ušetriť. Samotný proces opravy trvá od 10 do 30 minút. Je to samozrejme podmienené technologickou náročnosťou a rozsahom poškodenia. Do akého veľkého poškodenia viete opraviť sklo? V zásade platí, že je opraviteľné každé čelné sklo, ktoré je poškodené do rozsahu 2-3 cm. Platí však, že každé z poškodení treba posúdiť individuálne našim odborným pracovníkom, ktorý zhodnotí možnosť opraviť a na základe toho vie garantovať požadovaný výsledok, teda obnovenie fyzikálnych a hlavne optických vlastností čelného skla. Dá sa opraviť aj vyhrievané sklo alebo solárne? Áno, opäť ale platí, že poškodenie treba odborne posúdiť pracovníkom a pokiaľ nie je mechanicky poškodený výhrev, dokážeme takéto sklo plnohodnotne opraviť a vrátiť mu jeho požadované vlastnosti. Niekedy aj malá ďobka na prednom skle prinesie veľké problémy. Ak sa policajt rozhodne, tak vám zadrží technický preukaz, má oporu v zákone. Môžete ešte zaplatiť pokutu a rovnako neprejdete aj stanicou technickej kontroly. Ako to riešia poisťovne, s ktorými majú servisy zmluvy? Pokiaľ ide o krytie z havarijného poistenia, tak si poistený nahlási teda škodovú udalosť a záleží od toho, či má uzavreté pripoistenie skiel alebo nie. Podľa toho sa teda potom tá škodová udalosť rieši. Pokiaľ má motorista uzatvorené havarijné poistenie a poškodenie čelného skla nie je také, aby vyžadovalo výmenu, vychádzame motoristovi v ústretí. V takomto prípade nemusí platiť spolúčasť, nestráca takisto bonus za bezškodový priebeh a nemusí v servise hradiť opravu. Tak ešte pripomíname. Ak sa motoristovi na ceste stane malá nehoda a má poškodené sklo, čo má robiť? Vzhľadom na to, že až 80% poškodení čelného skla je opraviteľných, treba, aby motorista po takejto udalosti čo najskôr vyhľadal pomoc odborného servisu, aby poškodenie nepokračovalo prasklinou, kedy už je potrebná výmena čelného skla. Tak veru, čas šetrí peniaze.